Už vieme, ako sa dajú využiť jablčné alebo jablčkové šupky, ale ideme sa teraz venovať nášmu brúšku. Som zvedavá, že keď zjem veľmi veľa tých šupiek, či ma môže začať bolieť brucho. Na to, aby mi odpovedal aj na túto otázku, dnes v Dámskom klube sme pozvali pána doktora Juliusa Muránskeho. Pekný dobrý deň. Príjemné popoludne všetkým divákom. Vy mi robíte krásnu náladu, vy žiarite v tej výbornej zelenej farbe. To sa hodí k tomu boleniu brucha, takže pochvala za to, ako ste sa dnes obliekli. Ale poďme k tomu, že asi keď sa povedia bolesti brucha, tak mnohým príde na maturita, skúška, diktát u detí. Deti nechcú chodiť do školy napríklad. To sú všetko také príznaky, ktoré nám môžu teda sa prejavovať práve bolestiami brucha, respektíve brucho je tým príznakom a môže byť za tým psychický moment. Ale my chceme hovoriť o tom druhom, o tom, že čo sa s nami deje a prečo nás začína bolieť brucho, keď niečo zle zjeme alebo keď niečo sa na nás nalepí. Tak čo sú to tie bolesti brucha? Bolesti brucha sú väčšinou podráždenie stien, buď vnútorných orgánov, alebo priamo brušnej steny a vznikajú na základe toho, že bude tam väčší objem, ktorý môže tlačiť priamo, alebo z toho potom zápalové zmeny, ktoré môžu byť na rôznych úrovniach, od jednoduchého zápalu, ktorý nerozlišujeme, až po nejaké hnisavé zápaly, ktoré sú veľmi komplikované a vyžadujú potom až operačnú liečbu. Takže tá škála je tam veľmi široká, od tých jemných až po tie najhoršie. A potom môžeme rozdeliť infekčné, neinfekčné. Toto je také najčastejšie, ktoré je, lebo tieto bolesti sú veľmi časté a sú spôsobené najčastejšie zmenou stravy, zloženia stravy, alebo zmenou priestoru nejakého, kde sa dostaneme, alebo prítomnosť niekoho infekčného v našom okolí. Ja sa chytím toho, čo ste povedali hneď v prvom, že môže to byť taký zväčšený objem. To znamená, ak ja napríklad zjem veľmi veľa jedla, tým zväčšeným objemom môžem spôsobiť svojmu žalúdku a vôbec bruchu problém a to je ten prejav bolesti, že som sa prejedla, áno? Áno. To môže byť jedna z vecí. Ďalšia z vecí je, že to, čo som zjedla, mi nesadlo. To môže byť ten ďalší prejav, áno? Áno. Dobre. Ako mám zareagovať na tento ďalší prejav? Viem, že mnohí ľudia siahajú po možno alkohole, že vyprázdnime to tým alkoholom. To asi nie je dobrá cesta. Alkohol je dobré rozpúšťadlo na tuky, ale zase na druhej strane môže spôsobiť pankreatitídu a tým pádom sa dostaneme do veľa väčších komplikácií. Takže najjednoduchšie alebo najlepšie je držať dietu, potom užívať tekutiny, v tomto prípade sú dobré aj také, ktoré majú bublinky, že trošičku to prezdušní a zjednoduší tú pasáž týmto systémom. A potom sú to z liekov veci, ktoré nám znižujú krčovitý spazmus alebo krčovité zovretie toho čreva, ktoré sa stane potom asynchronné a tým pádom, že nepôsobí ako peristaltická vlna smerom dole ku konečníku, tak zostáva ten obsah na tom mieste a tam sa kvasí. Vláknina zase spôsobuje únik veľkého množstva vzduchu, ktorý zase spôsobuje napätie v tej brušnej stene v tom čreve a toto je zase bolestivejšie a tým pádom sa to rozvíja ďalej a ďalej. Takže byť striedmi, obmedziť sa na tekutiny a keď treba po nejakom lieku siahnuť, tak je to, čo uvoľňuje krče. A ešte, keď máme tú pasáž zachovanú, tak vtedy je veľmi dobré živočíšne uhlie. Je to liek, ktorý majú radi aj zvieratá, nielen ľudia a prirodzene ho žerú, keď majú nejaké problémy. On má vlastnosť tú, že má strašne veľkú plochu a na tú plochu sa naväzujú toxíny a plyny, ktoré sú v dutine v črevách. Tým pádom detoxikujú a oveľa ľahšia je tá pasáž potom. Áno. Počula som, že je taký obrovský návrat. Za našich čias bolo iba živočíšne uhlie a všetci sme teda prežili a vedeli sme, čo máme robiť. Ale beriem si z tohto rozprávania, z tejto prvej časti to najpodstatnejšie. Neprejedať sa a keď už sa prejem, tak prvá pomoc je toto, čo sme povedali. Tekutiny s tými bublinkami. Áno. Myslím si, že aj teda tie kolové nápoje, ktoré boli na to vlastne ako keby vyvinuté a vymyslené, takže to sa vie. A v neposlednom rade čierne uhlie. Dobre, to by som si vedela predstaviť, že má bolesti brucha, prešli. Poďme teraz k tým bolestiam brucha, ktoré ste povedali, že môžu mať vírusový charakter. Hneď ma zaujíma, kde všade sa môžem k takému vírusu prepracovať? Viac menej všade. Vírus je to isté, čo sme mali koronu, takže môžeme ju dostať kdekoľvek. Môže to byť aj chrípkový vírus, ktorý spôsobí aj opuch, aj výpotok dutine brušnej. Môže to byť aj rôzne črevné baktérie, to sú väčšinou dotykové, že prenášajú sa špinavými rukami,
Môže to byť aj v jedálniach, ale viac je to v cudzích krajinách. U nás je tá hygiena relatívne zabezpečená, takže u nás je ten prenos oveľa menší, ale keď sme vonku, treba na to myslieť a to je zase ďalší paradox, keď sme vonku, treba rozmýšľať nad tým, čo jeme, či tepelne upravené alebo netepelné. Tá zelenina síce vonku vyzerá aj v tých južnejších krajinách oveľa lepšie, ale keď je nečistená, je umývaná, dosť často je iba v tých komunálnych alebo komunitných vodách nehygienicky balená, ktoré môžu obsahovať tieto zárodky a keďže nie je upravená, tak si ich pravíme rovno do tela tým, že tú zeleninu zjeme. Pokiaľ jeme upravené, či mesité, či bezmesité, varené veci, tam už prešlo to varom a tým pádom tie baktérie alebo vírusové sú zničené a tá nálož, keď aj je, tak je oveľa menšia a tie prejavy sú oveľa menšie. Takže moje doporučenie, keď cestujeme, tak radšej si dávať varenú stravu, ako aj keď zdravú a oveľa lepšiu tú zeleninovú, lebo tam nevieme zabezpečiť tú čistotu toho jedla. Dobre, priniesla som si to, prišla som od niekadiaľ, možno z návštevy obchodného centra, niečo som tam zjedla, prichádzam domov, začínajú krče, začínajú prejavy bolesti. Opäť, neviem ešte, že je to vírus, mám pocit, že je to niečo, čo som zle iba zjedla. Ako mám zareagovať? Aká má byť tá moja prvá pomoc? Tekutina, keď je to normálna bolesť, hovoríme, nie je to, že super bolesť, tak tekutina, vo väčšej miere minerály, ktoré sa strácajú veľmi rýchlo, lebo vtedy sa potí človek, stráca sa tá tekutina, môže sa aj do mimobunkového priestoru, takže tekutina je veľmi dôležitá. To živočíšne uhlie vždy detoxikuje a naviaže na seba toxíny. Snažiť sa tú stolicu mať a nezadržiavať ju v sebe, lebo pokiaľ sa pomnožuje v tej stolici zase tá baktéria, tak vyplavujú sa toxíny, ktoré spôsobujú podraždenie toho čreva, takže na tú stolicu ísť čo najskôr podľa možností a takto sa vyčistiť čo najlepšie. Pán doktor, hovoríme o tekutinách, ale mám také bolesti, že to ako sa vraví, že ani spodom, ani vrchom. To znamená respektíve aj spodom, aj vrchom a neviem do seba dostať ani tú vodu, lebo sa zle cítim a ide to zo mňa von. Veľmi dobre vieme, že tá dehydratácia je nebezpečná. Povedzme si možno nejaký časový úsek, kedy ak som naozaj do seba nedostala určitý čas tekutinu, kedy je nutné, aby som možno navštívila alebo zavolala si prvú pomoc, aby som to teda dostala intravenózne, aby ma niekto postavil na nohy. Áno, je tam veľa faktorov, s akým množstvom tekutiny zásobov sme prišli do toho ochorenia, ako teplo je v okolí a podobne, ale berme tak, že približne tých 24 hodín by človek nemal byť bez tekutiny. Vtedy je už lepšie vyhľadať tú lekárskú pomoc, kde sa to dá veľmi jednoducho nahradiť infúziami, čiže porieši sa to a zistí sa, o akú diagnózu sa jedná, či tam nie je niečo vážnejšie, lebo tie vážnejšie ochorenia sú potom oveľa nebezpečnejšie. A ideme k tým oveľa nebezpečnejším, akým môže byť spomínaný žalúdočný vred, respektíve sú to také vredy, ktoré... Ide možno k tomu, prepáčte, skočím z inej strany. Keď mám chronické prejavy bolesti brucha, to znamená, že sa mi niekoľkokrát opakujú a neriešim ich, je to cesta k tomu, že si môžem zavariť na žalúdočný vred alebo možno nejaké žlčníkové kamene? Žalúdočný vred je dosť zákerné ochorenie. Môžeme vycestovať z Bratislavy ešte bez ochorenia a relatívne do Košic prídeme už s vredom, ktorý môže začať krvácať. Vzniká veľmi rýchlo rado v pár hodinách, pokiaľ je stresový a ten stres je veľmi veľký, takže nemusí to byť nejaká veľká zmena, len ten stres spôsobí takéto ochorenie. Takže to má vyslovene špecifické prejavy. Väčšinou ľudia predtým trpia bolestiami v hornej časti brucha alebo vedia, že majú kyselinu. Tí, ktorí majú zle uzavretú klapku medzi žalúdkom a pažerákom, tak tí cítia práve také pálenie žahy a takéto jednoduché záležitosti. Pokiaľ je to len vred, ktorý sa dá preliečiť potom dietou a liekmi, tak je to v poriadku. Keď krváca, tak je to vyslovene indikácia pre lekára. Môže byť, že to krvácanie je tak masívne, že dojde k zvracaniu krvácania, alebo stolica je buď červená, alebo čierna. Záleží od toho, to sú také jemné nuancy, podľa toho vieme odhadnúť asi v ktorej výške tráviaceho traktu je krvácanie a kde treba riešiť. Ja sa ešte chytím toho žalúdočného vredu, pretože to vlastne tí ľudia musia vedieť, že niečo nie je v poriadku. Sám ste povedali, že sa viackrát opakujú bolesti v hornej časti brucha, že vlastne ten človek musí cítiť, že niečo s ním nie je v poriadku, ale ja poznám ľudí, ktorí to podcenili a
teda malo to naozaj fatálny dôsledok. Chcem sa prepracovať len k tomu, že kam ísť hneď s tým žalúdočným vredom a s tými bolestiami. Či je to interný lekár, alebo to chce nejaké špeciálne vyšetrenie? Keď je takéto, tak mal by ísť na chirurgické pracovisko, lebo to hrozí operáciou veľmi rýchlo. Takže tam sa už spraví ďalšia diagnostika gastroskopická, odoberie sa krv a podľa toho sa postupuje ďalej. Výborne. Začali sme podľa môjho názoru nesmierne dôležitú tému pre nás všetkých. Dámsky klub @rtvs.sk je adresa, ktorú veľmi dobre poznáte, takže nech sa páči, píšte otázky pre pána doktora Muránskeho. Ešte sme si nepovedali tie žlčníkové kamene, takže je toho viac.